Takže príbeh, no predstavte si, ideme na to, príbeh, hej. 14.00, vo fitku 0 ľudí, alebo jeden, možno niekde vzadu sa dusí činkami, ty kokos. Arest proste pri bare a hovorí, že ja to mám v piči, kúsok do mňa je gauč, proste prejdem tam, sadnem si, pustím Kripariana, pozriem hercov a bude pohoda. Tak som proste prišiel do gauču, notebook, otvoril som ho, naťukal som Kripariana, oprel som, dal som sluchatka do uší a kúkam sa na to a normálne, že padali mi oči a hovorím, že kurva. A zrovna mu skončila arena a odbehol si on. Hovorím, že stíham si spraviť kávu a pozriem si celú jeho ďalšiu arenu, dokedy neprehrá. Hovorím, že to bude jeba jak kokot. Tak proste šprint za bar, šipka jak kokot, ty kokot flopom normálne. Som sa odrazil od stoličky flopom za bar na dlášku. Otvoril som, najbal som 6 alebo 7 lyžic z Neskej, proste kopcových jak kokot. Ti hovorím, že to bolo toľko to kávy, toto je pohár, hej. Toľko to kávy, takto vody, taký decak, iba taký šode jak kokot. Zalial som to proste, šprinty zas proste za notebook, položil som to sluchatka do uší a čakám, kým to chladne a dívam sa na to a proste úplne sa z toho parilo, variace jak kokot a úplne som zaspával. A hovorím, že do piče, že musím si aspoň srknúť. Tak som to proste chytil, ty kokot. Počkaj, ja by som to potreboval ukázať s prázdnym pohárom, dajme tomu s týmto, hej. Chytil som ten pohár, proste toľko kávy jak vosku tu. Držal som ho, ako na toho Kripariana proste a furt mi padajú oči. Takto som bol v tureckom, takto, jednu nohu som mal proste cez koleno hodenú, vieš. A kúkam sa na to a úplne variace v ruke a hovorím, že to je tak horúce, že neviem, či to vydržím. Že neviem, či to mám pustiť proste na ten stolík alebo udržať. No predstavte si úplne horúca šálka na 1000 stupňov proste rozohriata. Skoro sa mi rozstavil v ruke. A držal som to proste už tak som si striedal prsty, lebo sa to nedalo vydržať, hej? A hovorím, že aspoň trochu si strknem, tak normálne z vrchu, tam bolo toľko kávy, že som urobil toto, som tam namočil vrchnú peru, že? A normálne zrniečka som mal už na pere, ty kokot, tak som len proste, že nie, že som si strkal z kávy, ale kúsal som zrniečka v tej káve, aby som nezaspal proste, nie? Však o to mi predsa išlo. Ako toho Kripariana práve púšťal arenu, hovorím, že to je jeba, že isto nezaspím. Pozriem sa do kamier, nikto nikam nešiel na parkovisku 0 ľudí, hovorím, že paráda, že túto arenu si vychutám úplne proste do poslednej prehry a kúkam toho Kripariana, ty kokos. Sem tam si takto proste srknem z tej kávy, teda nabočím tam pery do toho piesku, že jak sa volá ten, nie že kaktus, ty kokot. Jak sa volá to zviera, nie kaktus, ale bocian. Pštros, ty kokot, aký kaktus? Pštros proste do piesku hlavu, nie som tam pchal tú peru a zrazu ty kokos iba proste sa zobudím a proste, že takto mi to jeblo proste na stehno. Ja som vyskočil s tými slúchatkami, vytrhol som ich z notebooku a pozriem sa a takto tá káva vyjebaná proste cez celé stehno, skoro mi to vajca ovarilo, ty kokot, a celý gauč zajebaný od kávy. Proste normálne som sa pristihol na to, jak to už takto letelo a normálne celý, no píči, neviem to ani vysvetliť poriadne, fakt. To počkaj, ja som tu rozjebal ten oný? Čo si kokot, tak ja som Dobre, tak pauza streamu chalani, rozjebal som... Rozrezal som si nohu. Čo ti jebe? No proste som vás zobil na to, že mi horí noha, ty kokot, a nevidel som, čo sa deje. Normálne takže po sediačky, kúkal som arenu Hearthstone a prejebal som, proste pustil som si to na nohu, chápeš? A ti hovorím, takže ja som si iba srkol z tej kávy, ale ti hovorím, takú účinnú kávu som nikdy nemal. Celý deň som bol v pohode potom. Dobre, musím tu, ja si tu dorežem nohu, ja si musím ísť tenisky zobrať, ty kokot, alebo niečo. Čo ti jebe, tu je všade sklo. Dobre, ja sem pre tenisky tu mám piči, alebo Počkaj, možno tu mám vysielač.